Prázdnota, nicota, studený potok žbonkajúci, Mariposa, západné Tatry. A pritom všetko na jednom mieste. Strávime čas, dovolenka, regenerácia po behu, ticho, pochopenie, nahota. Čerstvé ovocie. A priestor. Život. Ktorý si aj tak ide sám. Nahý pri potoku sa kúpeme. Drahá ma strihá moju bradu. Štvrťročnú. A malá skáče do vody a jaší sa. Potom nastáva ticho. Vlajuška berie uhlík, prichádza k stromom, berie živicu a vydymuje. Naje sa prechádzajú a pritom kúsok je civilizácia. Pár 100 metrov je nás vidno. A len tak si žijú. Všetci sú radi. Stojím si pri potoku, pozerám do neho a konečne rozumiem tomu, čo je to jednoduchosť, čo je to jeden duch, čo je to žiť a nebyť zahltený vecami. Možno ani nezážitkami. Možno stretneš len to, čo máš seba. Vonkajúci potok ti vraví, aby si na chvíľu zabudol, nerozmýšľal, ale bol dymím a malá plače vzadu. Už sa blíži jej hodina. Už sa blíži jej čas, kedy zas odíde do ríše snov. Lajuška mi donesla kameň, na ktorom je uhlík so živicou. Nech sa vydymím, nech sa vyčistím. Nech tá chvíľa v prírode nás učí, aby sme nezabudli. Ale vždy si spomenuli, že odtiaľ sme prišli. Tu patríme všetci. Je v poriadku mať všetko, ale aj nič, ak vieme s tým žiť. Ak nás to neväzní. Ten hluk, ktorý prináša ticho zo stromov, z rieky, od vtákov, od nás znútra. Zrazu sme tichí, sedíme a sme radi, že tomu chápeme, aspoň na chvíľu. A čoraz viac, že je to len v nás, ten diamant, ktorý každý deň brúsime. Mariposa. Tak som nazval západné Tatry. Sú našim útočiskom, domovom, našou slobodou, našou pochopením. Lebo tu, v čistote,
prichádzame k sebe, kde nachádzame všetkých, chápeme všetkých, chápeme seba, prečo sme tu. Nebojíme sa seba, nebojíme sa, čo bude, ani čo je. Sme takí, akí sme. To prináša Mariposa. Všetko a pritom nič, kľud, žbonkot vody, krásne hory, lúky, nicotu, priestor, kde sme len my, kde si len ty. Mariposa.